Moja vlasť. Miluj Boha, otca, matku, i vlasť svoju drahú, sladkú, a skvitne ti šťastia svet. Pán Boh lásku požehnáva, ňou milosti nám rozdáva. Ona raja nežný kvet. Miluj Boha, on ťa stvoril, on ti žitia raj otvoril, on ti darov hojnosť dal, povýšil ťa ponad tvory a za lásku ti otvorí nebe všetkých kráľov kráľ. Miluj otca, matku miluj, poslúchať ich sa usiluj, aby zdlho živý bol. Tak znie štvrtý príkaz Boží. Plň ho, kým ťa v hrob nevloží väzdejšieho žitia vôľ. Miluj vlasť, zem ona drahá, z hrudi tvojej nechže šľahá úcty plameň zašlých dôb. Tu kolíska tvoja stála, tu ťa matka obímala. Tu raz nájdeš i svoj hrob.